Uplynulé týždne sme o plagiátoch počuli až. Čo však plagiát vlastne je a ako proti ním bojovať, sme zisťovali na trnavských univerzitách. Plagiát je nejaká napodobenina, kde vlastne ten autor vydáva nejaké svoje dielo, ktoré napodobnil od niekoho za vlastné, bez toho, že by nejakým spôsobom uviedol ten zdroj pôvodný. Vy môžete preformulovať ten ukradnutý text a tvárite sa, že vy ste jeho autorom, ale v podstate tá myšlienka pochádza vlastne z toho odcudzeného textu. Postoj voči plagiátorom sa na akademickej pôde zhoduje. To slovo samotné odvodzuje od slova plagiare, to je po latinsky kradnúť. Tak samozrejme, že ten postoj Trnavskej univerzity musí byť taký, že žiadne kradnutie nemôžeme podporovať, ale musíme proti nemu vystupovať, ako sa ale najviac dá. Na technických školách toto nie je až taký veľký problém, alebo nie až taký veľký priestor na plagiatorstvo, pretože napríklad konkrétne našej materiálo-technickej fakulte sa snažíme, aby každá záverečná práca, bakalárska diplomová, bola praktická. A tým pádom vlastne, keď riešite nejaký konkrétny problém, nejakú praktickú vec v nejakom danom podniku, tak vlastne nemáte od koho písať. Pri humanitných smeroch je o niečo zložitejšie prísť s unikátnou myšlienkou, ale dôležité je sa o to pokúsiť. Často sa má za to, že kompilát stačí. Že stačí len pozbierať z internetu, zo zdrojov, síce správne citovať, ale že ja som študent, ja predsa nemôžem vymyslieť nič nové. Tak my si myslím, samozrejme, pri diplomových prácach nemôžeme žiadať, ale už musíme viesť toho študenta k tomu, aby sa snažil aspoň trošku svoje myšlenky, aspoň svoje vlastné kritické zhodnotenie. Študenti však vedia byť veľmi kreatívni a spôsoby podvádzania si nájdu na humanitných aj na technických odboroch. Na riešenie takýchto situácií majú školy smernice alebo iné nástroje kontroly originality. Jednou z nich je Centrálny register záverečných prác, ktorý vyhodnocuje záverečné práce všetkých študentov na Slovensku. Študenti musia svoje diela nahrať do tohto registra a on skontroluje, či sa text práce nezhoduje s inou záverečnou prácou alebo knižným dielom. Každá práca, ktorá vykazuje nejakú zhodu nad nejaké číslo, u nás je to asi 30%, tak sa rieši individuálne. A ak tam je nejaká možnosť nekorektnosti, tak sa tá práca jednoducho zastaví. Po nedávnych udalostiach viaceré univerzity vyjadrili stanoviská a prijali smernice o plagiátorstve. Aj v parlamente diskutujú o novelizácii zákona o vysokých školách, ktorá by mala zabrániť krádeži myšlienok, ale aj vypracovaniu záverečných prác firmami. Tam je to formulované tak, že ak by podstatnú časť, alebo celú prácu vypracovala nejaká iná osoba, ktorý je možné neskôr, hoci bol udelený ten titul, alebo ten doklad o tom vzdelaní, ich odňať. Čo sa týka prác z minulosti, ich originalitu je niekedy náročné zistiť. Preto sa univerzity zhodujú najmä na dôležitosti výchovného aspektu na školách. Naše školstvo nepodporuje originálnosť myslenia. Máme ešte školu povinné dieťa, to sa biflujú. A naraz my na vysokej škole po nich chcete, nerobte kompiláty, čo je určitá forma akoby biflovania, hej. Neopakujte povinných, ale prineste svoj vlastný pohľad, svoju vlastnú tvorivosť. Ak odžiatku vlastne tí študenti nejakým spôsobom získavajú nejaké modely správania sa, tak ak s niekým máte korektný a slušný vzťah, tak nie je tam nejaký veľký priestor, že vás niekto podvádzal. Medializované kauzy plagiátorstva, či už v susednom Česku alebo u nás, by mali byť podľa zástupcov univerzít varovným prstom pre novú generáciu študentov a vedcov. Pozerajme sa teraz hlavne do budúcnosti. Máme nové predpisy, tak nech sa tie predpisy implementujú do praxe. A to nekompromisne. Najdôležitejšie je, aby sme sa správali tak, aby sme sa bez problémov mohli pozrieť do zrkadla. Možno by som apeloval skôr na to, ako sa ten človek, ktorý to robí, potom vidí sám, ako vidí sám seba. Je veľmi dôležité, aby sme mali trošku radosť zo života, aby sme tieto veci robili si sami, aby sme vedeli, že to naozaj dokážeme. Tu zaznieva nejaké také bagatelizovanie tohto problému. A to sa mi zdá, že je vlastne komplikácia z pohľadu proste morálky spoločnosti, lebo keď akékoľvek špičky spoločenské, aj jedno, či to je možno vzdelávanie, veda, šport, kultúra, politika, povedia, že takéto správanie je v poriadku, tak podľa mňa to má potom dôsledky na buď na tú generáciu, ktoré sa my venujeme, alebo na celú spoločnosť.
Spochybňovanie vysokoškolských titulov je už len špička ľadovca, ktorá odráža skutočný problém nášho vzdelávacieho systému. A o ten by sa mali kompetentní začať zaujímať čo najskôr. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava.